Najťažšie je naklopiť tú motorku. Musíš celé telo sa snažiť nahýbať na jednu stranu, aby motorka išla s tebou. Volám sa Matias Baláž a mám 7 rokov. Chodím do 1. A. Preto, lebo to bol najťažší šport a tatino stále pozeral MotoGP, tak som sa inšpiroval od tých jazdcov MotoGP a chcel som ísť tam, kde oni. Mojím najväčším vzorom je Valentino Rossi. Matias sa zúčastňuje vlastne majstrovstiev Slovenska, medzinárodných majstrovstiev Slovenska v cestných pretekoch juniorov v kategórii PV50. Sú to rovnaké motorky, všetky od výrobcu Yamaha s objemom motora 50 kubíkov. Je to seriál majstrovstiev Slovenska, kde myslím, že 7-8 pretekov každú sezónu a tie sa na konci roka vyhodnotia. Môžem povedať za všetkých rodičov pri tomto motošporte, že tomu treba dať všetok voľný čas, všetky financie a podporovať toho chlapca, lebo je to taký šport, že bez tréningu není možné byť talentovaný a rýchly. Keď to človek nenatrenuje, tak jednoducho to nejde. Musí tam byť aj nejaký ten talent, lebo keď už prídete na nejakú úroveň, nejakej rýchlosti, tak už sa ukáže ten talent v tom súboji so superom, ktorý je podobne rýchly. Hej? Ale aby bolo rýchly, musí trénovať. Bez toho to nejde. Snažíme sa dávať tú školu ako prioritu jeho. On má takú nejakú podmienku, že ak nebude dobrá škola, tak nebudú motorky. Má ešte plus extra, samozrejme nejaké hodiny angličtiny a tak ďalej. Snažíme sa, aby bol vzdelaný, ale keď sú preteky takto cez víkend, tak aj teraz sme napríklad ho museli uvoľniť, tak 2 dní nie je v škole. Ale po obede dojazdí, máme tu učebnice a deti niektoré sa tu hrajú a on musí ísť k učebniciam a urobiť si úlohy a dorobiť to, čo v škole preberali. U Matiasa to nehrozí. On je úplný fanatik do toho a on nič nerieši, aj keď príde domov zo školy a chytí si modely motoriek a preteká si, hrá sa s motorkami, pozerá motorky v telke. Nemyslím si. Ale samozrejme príde puberta a uvidíme, čo to porobí, ale zase tie úspechy, keď nejaké prídu, tak tie ho budú podľa mňa aj motivovať, aby aj ďalej makal a nejaký cieľ má. Ja robím všetko preto, alebo my robíme všetko preto, aby mal šancu ich dosiahnuť, tak uvidíme. Určite sú aj iné športy drahé. Neviem to nejak ja takto porovnať, viem, že toto je dosť drahé. Teda aj keď to počúvam v tej spoločnosti tých motorkárov, a vieme, čo to bude stáť naozaj na tej svetovej úrovni a tam samozrejme sa to nedá bez partnerov. Napríklad Allianz nám takisto fantasticky pomáha a ďalší naši sponzori, takže že bez toho by sme to určite nemohli robiť v takejto kvalite, na takejto úrovni a vtedy by to bol koníček a hobby. Keď to chceme robiť dobre, tak na to tie financie sú strašne potrebné jednoducho.